Dobré ráno, je streda 20. marca a tešiť sa môžeme na 12 hodín slnka. Dnes je totiž deň jarnej rovnodennosti a teda oficiálny začiatok kalendárnej jary. Dnešný deň je však významný aj z historického a vedeckého hľadiska. Presne pred 103 rokmi totiž Albert Einstein publikoval svoju všeobecnú teóriu relativity. V dnešnom podcaste to bude teda o tom, čo táto teória hovorí, aj o zaujímavom experimente, vďaka ktorému ju potvrdil. Okrem toho máme pre vás pripravenú pozvánku na cestovateľské kino, prehľad filmových noviniek, ale aj nórskú schému, vďaka ktorej dokáže táto škandinávska krajina zrecyklovať až 97% plastových fliaš. Albert Einstein jednoznačne patrí medzi najvýznamnejšie postavy vedeckej histórie a jeho najznámejším prínosom je práve teória relativity. Relativita znamená vo fyzike istú závislosť či podmienenosť rôznych fyzikálnych javov. Jej princíp zaviedol už Galileo Galilei, ktorý ignoroval Aristotelov absolutistický pohľad a tvrdil, že pohyb má zmysel iba relatívne, teda podmienene k inému telesu. Na Galileovom princípe relativity o niečo neskôr skonštruoval ďalší velikán Isaac Newton tri základné pohybové zákony. Ak sa na časovej osi posunieme ešte o niečo ďalej, dostaneme sa až k samotnému Einsteinovi, ktorý tvrdil, že pre elektromagnetické vlny Newtonové pohybové zákony neplatia a práve preto sa pustil do vlastnej teórie relativity. Albert Einstein publikoval špeciálnu teóriu relativity v roku 1905, kedy mal on sám len 26 rokov. Špeciálna je preto, že popisuje iba určité prípady Einsteinovej relativity, pri ktorých je možné zanedbať vplyv gravitácie. Napriek tomu bola táto práca obrovským prínosom, a to najmä preto, že upratala divočiacu vedeckú komunitu, ktorá vedela, že vo fyzikálnom poznaní sa nachádza nejaká chyba, no nikto v skutočnosti nevedel aká. Objavovali sa preto rôzne teórie, vysvetlenia a nápady, no žiadny nebol správny. Až Einstein, ktorý Newtonové predstavy o priestore a čase nahradil teóriou elektromagnetického pola reprezentovaného Maxwellovými rovnicami, urobil vo fyzike na začiatku 20. storočia poriadok. Dovtedy totiž svet veril Newtonovi. Ten pred rokmi vyhlásil, že rovnaká gravitačná sila, ktorá spôsobila, že mu na hlavu môže spadnúť jablko, spôsobila aj to, že Zem obieha okolo Slnka. Vysvetliť to však nedokázal. Einstein však áno. O 11 rokov na to, presne 20. marca 1916 publikoval Einstein všeobecnú teóriu relativity, ktorá je dodnes vo vedeckej komunite považovaná za najodvážnejšiu a jednu z najvýznamnejších teórií fyziky. Špeciálna aj všeobecná relativita pritom patria k najobťažnejším fyzikálnym teóriám. Pre ich dokonalé pochopenie je potrebné vyššie fyzikálne vzdelanie, preto sa aj na stredných školách objavujú len okrajovo a hlbšie sa do nich študenti ponárajú až pri štúdiu fyziky na univerzitách. V jednoduchosti ale možno všeobecnú teóriu relativity opísať asi takto. Einstein začiatkom 20. storočia vo svojich myšlienkach spojil nespojiteľné. Čas a priestor, ktoré fyzici dlhé storočia považovali za rozličné veličiny, spojil v časopriestor. Vo svojej teórii všeobecnej relativity ďalej hovorí o tom, že časopriestor ako fyzikálnu veličinu ovplyvňuje hmota. Časopriestor, alebo ak si to rozmeníme na drobné, tak čas aj priestor sa teda menia relatívne, inak povedané v závislosti k hmote. Čo to teda v praxi znamená? Že predmety sú napríklad k Zemi priťahované práve preto, že hmota našej planéty ohýba časopriestor vo svojom okolí. Platí aj, že čas na Zemi a vo vesmíre bude plynúť celkom odlišne. Za hranicami toho, kde časopriestor ovplyvňuje Zem, plynie o čosi rýchlejšie. Tieto dôsledky už nie sú len teóriou, ale vedcami dokázané javy. Jasným dôkazom sú napríklad satelity, ktoré zabezpečujú signál GPS. Nastavenie ich času sa každý deň automaticky posúva o 7 nanosekúnd dopredu. Ak by to tak nebolo, celý systém navigácie by zlyhal. Na obežnej dráhe Zeme totiž čas plynie rýchlejšie ako na jej povrchu, kde je zakrivenie časopriestoru silnejšie. Einsteinova teória relativity má samozrejme oveľa viac dôsledkov a zaujímavostí. Vďaka nej poznáme rýchlosť svetla aj najznámejšiu rovnicu E sa rovná mc na druhú. Namiesto vysvetľovania komplikovaných fyzikálnych vzťahov sa však pozrime radšej na fascinujúci a zaujímavý experiment, ktorý v roku 1919 Einsteinovi potvrdil, že naozaj je zrejme obrovským géniom a nie obyčajným bláznom, za ktorého ho mnoho vtedajších odborníkov považovalo. Overiť Einsteinovú teóriu relativity bolo pomerne jednoduché, no vyžadovalo si to tak špeciálne podmienky, že to v roku 1916 možné nebolo. O 3 roky neskôr ale už áno, a nebol to Einstein, ale astronómovia, ktorí fyzika zbavili nálepky blázna a teóriu relativity rúška nedôvery. V roku 1919 sa totiž udialo úplné zatmenie Slnka. A práve táto udalosť bola pre potvrdenie Einsteinovej teórie kľúčová. Teória relativity totiž okrem iného hovorí aj o Slnku a o tom, ako tento najhmotnejší objekt v našej
slnečnej sústave zakrivuje okolitý časopriestor. Slnko je obrovská hmota, obrovská energia a teda aj obrovské zakrivenie. Až také, že svetelné lúče, ktoré pochádzajú z iných hviezd a dostanú sa do blízkosti Slnka, menia svoju dráhu. Hmota Slnka túto dráhu jednoducho zakriví. Dôsledkom je napríklad to, že ak sa pozeráme na Slnko, môžeme vidieť aj svetlo z hviezdy, ktoré sa nachádza priamo za ním a teda by sme ho logicky vidieť vôbec nemali. Hmota Slnka však tieto lúče zakriví tak, že ho v podstate obídu. Ako sa však pozrieť na Slnko a vidieť svetlo zo vzdialených hviezd, keď tá naša je tak neuveriteľne jasná? Jednoducho si treba počkať na zatmenie. Zatmenie Slnka prišlo v máji 1919. Pre astronómov to bola ideálna príležitosť potvrdiť, aj keď nie úplne pravdivosť, tak aspoň relevanciu Einsteinovej teórie relativity. Einstein chcel pritom tento experiment vykonať už pri predchádzajúcom zatmení v auguste 1914, no expedíciu nemeckých astronautov po vypuknutí prvej svetovej vojny zajali na Kryme, kde malo pozorovanie prebehnúť ruskí vojaci. V auguste 1919 však už bolo po vojne a astronóm Arthur Eddington tak mohol experiment bez problémov vykonať. Pozorovaním hviezdokopy Hyády z Princovho ostrova v Guajanskom zálive 29. mája 1919 potvrdil teóriu relativity. Jej svetlo videl napriek tomu, že v tom čase sa nachádzala za Slnkom. Hmota Slnka však zakrivila priestor tak, že ho svetelné lúče z hviezdokopy jednoducho obišli. Eddington tak videl svetlo, ktoré by bez teórie relativity vidieť nemal a potvrdil tak odvážnu Einsteinovú teóriu. A z blázna sa tak zo dňa na deň stal najväčší génius storočia. Eat, pray, love. Takéto heslo údajne platí o živote na Bali. Či je to skutočne tak, vám v cestovateľskom kine už 9. apríla v bratislavskom KC Dunaj prezradí cestovateľ a dobrodruh Ján Valačaj. Ján vás zoberie na expedíciu jedného zo 17 000 indonéskych ostrovov. Bali síce patrí k tým menším, no jednoznačne k tým najznámejším a najkrajším. Uvidíte svet vulkanických pláží, pestrých hinduistických tradícií a usmievavých domorodcov, ktorí vás s radosťou strhnú do konverzácie. Spolu s Jánom budete môcť precestovať údolia tvarované ryžovými terasami, posvetné sopky, najkrajšie chrámy, ale aj pláže a vlny, ktoré milujú surfery z celého sveta. Prezradí však aj niečo o spiritualizme a šamanizme a o tom, ako naozaj vyzerá bežný život miestnych mladých ľudí, ktorí svojmu ostrovu nepovedia inak ako ostrov bohov. Do kín prichádza tento týždeň titul Dobrá smrť. Ten vznikol v slovensko-česko-rakúsko-francúzskej koprodukcii. Životopisný snímok, ktorého režii sa ujal Tomáš Krupa, sleduje príbeh nevyliečiteľne chorej Žanet, ktorá by chcela zomrieť dôstojne. Vo Veľkej Británii, odkiaľ pochádza, to však nie je možné a tak sa vydáva do Švajčiarska kvôli asistovanej samovražde. Hlavná otázka, ktorou sa film zaoberá, je, či my vlastníme svoj život alebo on vlastní nás. Pokiaľ by ste sa chceli rozveseliť, od zajtra, štvrtku 21. marca, uvidíte v kinách aj titul Lovenie. Sympatická česká komédia Karla Janáka rozpráva o Eliške, ktorej svadba bola takmer dokonalá, teda až na fakt, že jej nastávajúci utiekol od oltára a požiadal ju, aby sa do konca týždňa odsťahovala. V hlavných úlohách uvidíte Ester Geislerovú, Evelyn Kramerovú či Jakuba Prachaře. Berete si dobrovolně za manželku zde přítomnou slečnu Elišku Slavíkovou. Odoriči. Od Nórska by sme sa toho mohli naučiť naozaj mnoho. Okrem iného aj v oblasti recyklácie. Norská schéma je totiž extrémne efektívna. V číslach to znamená, že v krajine zrecyklujú až 97% všetkých plastových fliaš. Drvivú väčšinu z nich, až 92%, pritom tak dokonale, že sa znova použijú na rovnaký výrobok. Za všetko pritom môže systém, ktorý v Norsku funguje. V Norsku si totiž pri nákupe nápoja v plastovej fľaši priplatíte približne od 15 do 30 centov za samotnú fľašu. Tu môžete potom vrátiť v automatoch a poplatok tým získate späť. Výhodu však majú aj samostatné zberné miesta. Ak fľaše putujú na recykláciu, majiteľ automatu dostáva malý finančný bonus. Výhodu má však systém aj celospoločenskú. Ak recyklácia za určitý rok dosiahne 95%, všetci výrobcovia plastových fliaš sú v tom roku oslobodení od daní. Za posledných 7 rokov sa takto vysokú mieru recyklácie plastových fliaš podarilo Norsku dosiahnuť vždy. Klobúk dole. Je najmenšou, najstaršou a jednou z najdostupnejších horských chát na slovenskej strane Vysokých Tatier. Viete, o ktorej hovoríme? O Rainerovej chate, ktorej príbeh je rovnako zaujímavý ako jej návšteva. Postaviť ju dal uhorský podnikateľ Ján Juraj Rainer ešte v roku 1865.
Neskôr však pri nej postavili hotel a maličká chata s rozmermi 5x5 metrov slúžila už len ako núdzový prístrešok, sklad či dokonca chliev. Všetko zmenil až na prelome tisícročí známy chatár Peter Petras, ktorý ju kompletne zrekonštruoval a opäť sprístupnil turistom. V Rainerke sa síce neubytujete, no obchádzať sa ju nevyplatí. Je ľahko prístupná z Hrebienka alebo tatranských osád a napriek tomu, aká je maličká, si pri nej vždy oddychne veľa dobrých turistov. Ďakujeme, že ste opäť počúvali podcast portálu Interes.sk. Prajeme vám príjemný zbytok dňa a tešíme sa na vás opäť o týždeň.